Priatelia, ja som si zo skupiny Javorinka, z folklórnej skupiny, zavolal Ninu Annu Trnkovú, ktorá tam tancovala. Nina, ahoj, zdravím ťa. Dobrý. Prosím ťa, mňa tam zaujalo, že vy ste nielen tancovali, boli krásne oblečení do krásnych krojov, ale ste tam mali ešte varešky. Mohla by si nám niečo povedať o tom vašom programe? No, máme tam všelijaké varešky a no, tancujeme a spievame a všelijaké také veci. A keď mi povieš, že odkiaľ pochádzajú tie tance a spevy, ktoré robíte? Z Lubiny. A to je všetko. Ako dlho vám trvá, než sa do toho dostanete? Koľko trvá vaše cvičenie a ako dlho potom trvá, než sa dostanete na pódium? No, každý útorok cvičíme 2 hodiny. No, a na pódium neviem, to neviem. Keď si takto, že pozrieš, aká vládne atmosféra v tom vašom súbore? Ste tam všetci kamaráti? Pomáhate si? Áno. Pomáhame a tak. A povedz mi ešte nakoniec, čo ťa najviac na tom baví? Tanec a spev. Ďakujem, Anička. Uži si atmosféru tohoto dňa. Ahoj. Ženo má, ženo má, ženo má, malučka, a ja ťa radšej mám, než usár koní. Priatelia, ďalším mojim hosťom je vedúci folklórnej spevackej skupiny Klenotnica z Obzinie spod Javorinov, Vasil Gálik. Prajem dobrý deň. Dobrý deň prajem. Veľa zdravia vám všetkým vo spolok. Vasil, ja tak poviem, že vy ste môj sused, takže sa takto poznáme. Povedzte mi, ako dlho už funguje Klenotnica a čo vy tam robíte? Klenotnica už funguje od založenia 33 rokov a ja tam robím vedúceho, umeleckého vedúceho. A tým pádom aj vedúceho celému tomu ansáblu. Sice predsedkyňou občianskeho združenia je Eva Valová, ale treba tam chlapskú ruku, lebo je tam kopu žien, takže treba si držať nakrátko. Povedzte mi k dneskajšiemu programu, čo ste hrali? Hrali sme pesničky aj z Obziniec, hrali sme pesničky aj z Trenčianskeho regiónu, lebo však to patrí pod to.
a takú celú priehršť tou kultúrou, čo sa dialo, lebo nedalo sa špecificky vybrať, že budeme spievať len toto, lebo na krátkosť toho času, že sme mali len 15 minút, boli sme limitovaní, tak sa nedalo tam dať to, čo by sme chceli, ale spravili sme program taký, aby bol krátky, vystižný a dobrý. Veľmi pekne ďakujem a prajem ešte raz príjemný program. Majte sa, dovidenia. Ďakujem. Thank you.
orechi. Haj, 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 zelene orechi. Do mi moje srdelenko, kdo mi len poteší. Do mi moje srdelenko, kdo mi len poteší. Haj, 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 zelená ohanka. Haj, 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 zelená ohanka. Či si bouva, či ne bouva, si moja galanka. Či si bouva, či ne bouva, si moja galanka. Seděl vrabec na kostele, jak ten mladenec, jak ten mladenec, jak ten mladenec. Ej, priletěl a k němu vranka, dává mu venec, dává mu venec, dává mu venec. Já ťa vranka, já ťa nechcem, černé nohy máš, černé nohy máš, černé nohy máš. A já teba vrabča nechcem, lebo v karty hráš. Lebo v karty hráš, lebo v karty hráš. Hej, povedz, povedz, Katerinka, hej, kady cesta do Pezinka. Hej, hore jedna, hore druhá, hej, rozlúčme sa, moja milá. Janko Masár, kdeže si to žitko zasav. Zasav sem ho podle cesty, aby mali huci štěstí. Thank you.
sme byli na starú huťu. A je už sme čuli, jak húci hudu. Hej, ja. Ešte sme byli, a je u vlkoča, a je už sme čuli, nášho prímaša, hej, ja. Yeah.
nie, mamičko, šaty nové, kupte nie, tatíčku, koňa. Zmrzela sa nie, galánečka, zlúbila sa nie, vojina. Že je na vojena taký čas, pobudeš si tam nejaký den, potom sa navrátiš dom zas. Zatíme srdko, vedně v noci teskní. Ani žádný neví, ani neuhádne. Zatíme srdko, vedně v noci práv. Už je ráno, už je bedně, vstaň má milá, vyprovodně. Už je ráno, už je bedně, vstaň má milá, vyprovodně. K městečku Kyjovu až na kraj, ještě mě muziko pěkně hraj. K městečku Kyjovu až na kraj, ještě mě muziko pěkně hraj. Budu plakat vedně v noci. Dvě srdéčka, čtyři oči. Budu plakat vedně v noci. Pro jednu dívenku takovou, aby chlapci nechodili na vojnu. Pro jednu dívenku takovou, aby chlapci nechodili na vojnu.